na čo som sa boja dal. Čaute, moje meno je Gianni a keďže každý má rád akčné filmy, tak sa dneska pokúsim zdolať fyzické testy SPA. Tieto testy budú pozostávať zo sehybov, klikov, sit-ups, beh, squats, barbies. Ja som si tam niečo pridal, niekde budeme dávať aj závaže, keďže chýba tam ešte plávanie a beh v kyslíkovej maske, ale to ja proste nemám. Tak som tam niečo doplnil a máte sa na čo tešiť. Vysvetlím, akú techniku by to máme používať, aby sme prešli testom. Nakoniec súťaž. Takže nezabudni pozerať toto video až do konca a po prípade dať like, koment a niečo pozdieľať. Má sa na čo tešiť. Prvým cvikom začnem s hybami, a to preto, že to je jeden z najťažších. Mám ich urobiť minimálne 10, ja sa ich pokúsim urobiť 15. V prvom rade si povieme, že sliby sú hlavne na chrbát, nie na biceps. Veľa ľudí sa to snaží potiahnuť bicepsom, ale majú zapájať hlavne chrbát a to docielíme tým, že budeme pekne vystretí, budeme dýchať tak ako máme a budeme sa snažiť hlavu dostať až nad tieto kruhy. Každú túto disciplínu mám 1 minútu, čiže ešte mám 30 sekúnd. Ďalšie cvičenie sú kliky. Dôležité je preto mať ruky pri sebe, ktoré nesie nadýchovať do brucha, aby sme spevnili core. Ak vám zadok vystreľuje hore, znamená, že zle dýchate a že máte oslabený kor. Veľa ľudí hovorí, že brucho netreba cvičiť. Ja s tým nesúhlasím, proste nebude lenivý a zároveň to bude odpovedť. Máme na to. Máme ho robiť minimálne 40. Takže 3, 2, 1. Priznám sa, že som to prestal počítať. Presne minútu. Pôjdeme na ďalší trik. To sú sit-upsy. Takže cvičenie na brucho. Hlavne. Pri tomto triku je dôležité sa dostať čo najvyššie s telom a čo najviac precítiť to brucho. Ak ich urobíte to bez problémov, znamená, že ste poriadne nezabajali brucho, ale celé telo. Sústredte sa hlavne na brucho, to urobíte maximálne 50, to vás ďalej brucho nepustí. Znamená, že to urobili dobre. Ak mám urobiť 40, tak poďme na to. Samozrejme, mám na to 1 minútu. Tam ešte 15. Ja.
do pomoc vedli tu na hladla. Hop. To už. Ešte 5. Máte niekoho pri sebe, ja môžem vám vstúpiť na nohy. Dajte mu 5 eur. Nech to urobí. Ďalšia disciplína budú drepy. Mám to robiť len s vlastnou váhou. Ja som sa rozhodol tam ešte niečo pridať, zhruba 80% mojej váhy ešte na. Keďže tam, jak som spomínal, ja nebudem mať plávanie a nebudem mať tej v maske, tak sa to snažím ešte nejako ťažiť. Dôležité pri tom je ísť dosť hlboko, to znamená minimálne takto, rovný chrbát, nesmieme tam byť primený. Nožku, ucho, pusy, počujete podľa seba, takže sme iní. To znamená, ja mám ucho taký, že ho mám čo najbližšie k telu, robím low bar, to znamená, že si dávam tyčinku nižšie na chrbát, pretože ja mám tendenciu sa veľmi prekláňať. Samozrejme, ten, kto to robí rovno a má činku na trapezoch, tak má to oveľa ťažšie. Hej, čo veľký rešpekt. Ja také niečo nebudem robiť. Mám ich urobiť 40, takže uvidím, koľko zvládnem týmto, tak to dokončím klasickými drepmi. Takže ďalším cvikom sú burpees, v tomto som nový, je to niečo ako angličák, tým, že budem sa snažiť zľapnúť hore, urobiť klik a zase hore. Mám na to minútu a mám ich urobiť 20. Máte klik s zľapnutím nad hlavou. Takže poďme, máme si stopky. Takže teraz ideme zabehnúť 2,5 km. Ja bych veľmi nemám rád, ale nevadí, ideme na to. Zapnem si hodinky, aby som neodrbával.
tam uvidíte čas, koľko kilometrov, koľko krokov som urobil, akú diaľku, v pohode. Takže, aktuálne mám za sebou 1,5 km. Som prdali, ale čekuj tu. Ani také hladiny nevymyšľajú. Takže, 25 minút, nič moc. Ideme na 2,5 km za sebou. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a ten beh dopadol tak, ako dopadol. Ale nezabudni mi napísať do komentára, ak budeš chcieť vidieť ešte nejaký tréning, ako trénujú iní ľudia alebo na nejaké týmy. Určite mi to tam napíš, daj mi like, zdieľaj. A 17. júla bude prebiehať súťaž na mojom Instagrame NannyFit. Ide o hodnotu 500 eur a pôjde o jedálny plán a tréningový plán. Čiže má sa na čo tešiť. Všetky podrobné informácie vám dám dopredu vedieť. Každopádne, dúfam, že sa vám to všetko páčilo a vidíme sa na budúce. Čau.